To je darček? Pre mňa? Čo to je? Ty to nevieš, ja som myslel, že si veštica. Jučata, čo by ste si dali na raňajky? Čo ti je? Vládko, čo robíš? Tvárovú gymnastiku. Ježiši Kriste. Mám otázku, ktorú si klade každý chlap v mojom veku. Či ešte v živote zažijem nejaké dobrodružstvo. Ojde, ču. Čo tam vidíš? Oteckovia, už teraz na Vojo a v pondelok o 17.55 na Markíze.